V tomto videu návode si ukážeme, ako podať pravidelnú zásielku v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie zásielka a klikneme na podstránku Nová zásielka. V časti informácie o odosielateľovi najskôr zvolíme profil odosielateľa, ktorého vytvoreniu sme sa venovali v samostatnom videu. Po jeho zvolení sa nám automaticky vyplnia všetky potrebné údaje. V časti informácie o doprave zvolíme krajinu, do ktorej bude zásielka odoslaná. Následne zvolíme spôsob doručenia. Na výber máme z dvoch možností: doručenie na adresu alebo na výdajné miesto. Nakoniec zvolíme prepravcu, ktorý ponúka možnosť pravidelného zvozu. Pravidelný zvoz zásielok znamená, že prepravná spoločnosť bude vyzdvihovať zásielky z adresy odosielateľa každý deň. Ak posielame priamo na adresu, doplníme ulicu, súpisné číslo, mesto a poštové smerové číslo príjemcu. Ak posielame na výdajné miesto, zvolíme ho na mape daného prepravcu. V časti informácií o príjemcovi zadáme e-mailovú adresu, telefónne číslo, krstné meno a priezvisko zákazníka, ktorému bude zásielka doručená. Nepovinnými údajmi sú názov firmy príjemcu či poznámka k zásielke. Časť informácie o zásielke zahŕňa číslo zásielky, ktorým je napríklad ID objednávky, a celkovú orientačnú hmotnosť. V sekcii služby môžeme podľa potreby uviesť výšku dobierky, ak zásielka nebola uhradená vopred, deklarovanú hodnotu zásielky, ktorá slúži ako poistná suma v prípade jej poškodenia či straty, alebo kontrolu občianskeho preukazu pri prevzatí zásielky. Nakoniec potvrdíme súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a klikneme na tlačidlo Podať zásielku. Podanú zásielku vieme skontrolovať v sekcii Podané zásielky. V tejto chvíli je zásielka úspešne podaná